Komunálne voľby 2022 sa blížia. Už o pár týždňov si budú aj Serečania voliť svojho primátora alebo primátorku, keďže o tento post zabojujú traja muži a jedna žena. Kto si získa sympatie občanov? Súčasný primátor Martin Tomčáni sa v týchto komunálnych voľbách o primátorskú stoličku neuchádza. Prvou kandidátkou na volebnej listine je 60-ročná právnička Edita Červeňová, ktorá vo voľbách kandiduje za stranu Slovenský patriot. Kandidovať na post primátorky ako jedinej ženy som sa rozhodla z dôvodu, že chcem zmenu. Mesto je polarizované. Mestský parlament ovplyvnený hádkami a vyčerpaný spormi. Chcem zaviesť do prejavu kultúru, úctu a pokoj. Mojím cieľom je zabezpečiť pre občanov kvalitné služby. V zdravotníctve pomoc pri rozšírení počtu lekárov špecialistov a znovu zavedenie pohotovostných služieb. Chcem dobré fungovanie základných a materských škôl, dostatok materských škôl, centier voľného času a základných umeleckých škôl. Skvalitniť spoluprácu občan-mesto, mesto-občan. Dostavba futbalového štadióna a rozšírenie športovísk by malo byť našim spoločným cieľom, aby sa kvalitne vyplnil mládeži voľný čas. Záleží mi na bezpečnosti mesta a fungujúci krízový štáb bude nápomocný pri riešení všetkých krízových situácií. Mojím cieľom je osadiť kamerové systémy aj do okrajových častí mesta. Presadiť, aby i naďalej bol zákaz prejazdu kamionov cez mesto. Budem podporovať všetky projekty, aby mesto bolo zelenšie, čistejšie a energeticky nezávislejšie. Chcem ľudí spájať, nie rozdeľovať. V meste nie som s nikým spojená, nikomu nič nedlhujem. Som patriot, žijem pre mesto a pre mesto budem žiť. A pre ľudí, ktorí žijú v tomto meste, urobím všetko preto, aby sa im žilo lepšie. Druhým kandidátom je 31-ročný riaditeľ Centra pre deti a rodiny v Seredi Jan Jankulár. Do volieb primátorskú stoličku vchádza ako nezávislý kandidát. Kandidovať som sa rozhodol z dôvodov, že chcem, aby naše mesto napredovalo. A celý život tu žijem a celý život tu aj pracujem. A viem zároveň, že to, aby mesto napredovalo, nedokážem dosiahnuť sám. Preto som vytvoril široký tím ľudí, celkovo je nás 15, ktoré mesto môžu posunúť pred. Je tam skúsenosť, tu tvoria súčasní poslanci, ale je tam veľa nových tvári, ktoré prinesú novú víziu a novú dynamiku do zastupiteľstva. Pre všetkým je potrebné stavať na kontinuite, to znamená, že v našom meste je veľa vecí dobrých a fungujúcich, ale zároveň veľa vecí je potrebné nastaviť na novo a vybudovať nové projekty, ktoré treba znovu rozvíjať. K týmto veciam patrí napríklad parkovacia politika, ktorú mesto nemá a je potrebné s ňou začať, lebo do pár rokov to naozaj bude veľký kameň úrazu. Ďalšou z týchto vecí je rekonštrukcia vnútroblokov. V súčasnosti je vypísaný mnoho eurofondových vízie, do ktorých sa mesto aj zapája, ale je potrebné v tom pokračovať a o tieto financie bojovať. Zároveň mestu chýbajú cyklochodníky. Nie je to otázka toho, či to chceme alebo nechceme, ale je to otázka bezpečnosti. Ďalšou dôležitou témou, ktorú v meste máme a týka sa celého Slovenska, je klimatická zmena, na ktorú sa musíme pripravovať. V tomto štádiu treba pripravovať rekonštrukcie, aby boli zelené a aby boli adekvátne a aby reflektovali na klimatickú zmenu, ktorá prichádza. Ďalšou dôležitou témou je šport a kultúra v meste. Je nevyhnutné podporiť športové kluby v meste, nakoľko im rastú náklady a prerozdeliť financie spravodlivým spôsobom, ale zároveň je potrebné budovať aj nové atraktívne športoviská pre deti, ktoré ich k tomu športu pritiahnu. Dôležitou témou je kultúra v meste. Musíme zrekonštruovať náš dom kultúry, ktorý naozaj nie je vo vyhovujúcom stave. A mám za to, že ak ožije dom kultúry, ožije aj kultúra v meste. Kandidátom, ktorému na zozname patrí číslo 3, je 41-ročný obchodný manažér Tomáš Karmažín, ktorý do volieb kandiduje za strany Dobrá voľba umiernený a Starostovia a nezávislí kandidáti. Keďže už druhé volebné obdobie pôsobím ako mestský poslanec, mám jasnú predstavu, ako by malo naše mesto vyzerať. Čo a ako by sme mali vylepšiť. Moja koncepcia rozvoja nášho mesta na najbližšie roky zahŕňa výchovu mládeže, starostlivosť o seniorov, rozvoj kultúry, cestovného ruchu, dopravy, ale aj ekologické cítenie. Ponúkam premenu Serede na moderné mesto, kde občania nájdu pokojný a kvalitný život. V budúcom volebnom období musíme pracovať na zvýšení počtu kapacít v materských školách, musíme zabezpečiť, aby naše deti mali kde športovať, ako aj zdravo, a plnohodnotne tráviť svoj voľný čas. Chcem rozšíriť možnosti kultúrneho vyžitia v meste, čo je jedným zo spôsobov, ako vytvoriť pozitívny vzťah medzi mestom a jeho obyvateľmi. Tiež je nevyhnutné rozšíriť kapacity domova sociálnych služieb a domova dôchodcov v Seredi,
Na to je potrebná spolupráca s zástupcami vyššieho územného celku, s farským úradom a spolupracovať na výstavbe nového pastoračného centra. Bol by som rád, keby sa nám s vedením polikliniky podarilo rozšíriť rady lekárov a skvalitniť poskytované služby. V neposlednom rade sa budem aktívne zasadzovať o zníženie energetickej náročnosti mestských budov. Moja koncepcia rozvoja nášho mesta najbližšie volebné obdobie je veľmi cieľavedomá, ale reálna. Jej naplnenie si bude vyžadovať veľa práce, ktorej sa však nebojím. A chceme, aby naše krásne mesto napredovalo, všetci musíme priložiť ruku k dielu, treba si len vyhrnúť rukávy a začať pracovať. 40-ročný architekt Ondrej Kurbel je štvrtým kandidátom na kandidátnej listine, ktorý sa uchádza o post primátora Serede. O primátorskú stoličku zabojuje ako nezávislý kandidát. Na post primátora mesta Sereď som sa rozhodol kandidovať preto, že mi na našom meste naozaj záleží a vidím jeho veľký potenciál, ktorý zďaleka nie je využívaný tak, ako by mohol byť. Je na čase hľadať riešenia, ako a kde vybudovať projekty, o ktoré majú Serečania dlhodobo záujem. Ide napríklad o letné kúpalisko, cyklotrasy, lesopark či mestskú športovú halu. Kvalitnú obnovu si však zaslúžia aj viaceré objekty a verejné priestory v meste, ako je napríklad kaštieľ, dom kultúry, štadión, námestie Republiky, ale aj parkovisko pri gymnáziu. S mojimi plánmi na rozvoj mesta sa môžu občania oboznámiť v komplexnom 32-stranovom dokumente Vízia pre Sereď, ktorú sme vypracovali spoločne s členmi môjho tímu Máriou Fačkovcovou, Rikom Štefanekom, Mirkou Sabovou Dudášovou a Martinou Hilkovičovou. Máme konkrétne predstavy rozvoja nášho mesta v oblasti kvality verejných priestorov, dopravy a parkovania, podpory kultúry a športu, zlepšenia komunikácie mesta a transparentnosti, či zlepšenia sociálnej starostlivosti pre všetky skupiny obyvateľov. Spolupracujem s aktívnymi ľuďmi a odborníkmi v mnohých oblastiach. A preto som si istý, že keby sme získali dôveru od ľudí vo voľbách, dokážeme vytvoriť Sereď, v ktorej budete chcieť žiť vy aj vaše rodiny. Petra Sabová, Televízia Krea.